od apríla musia všetky slovenské komerčné rádia povinne hrať 20% domácej hudby. Veď rokových stán však dostalo výnimku a z ich éteru, tak nemusíte spievanú slovenčinu počuť vôbec. Slovenská roková hudba nie je veľmi rozvinutá. A troška prekvapilo to rozhodnutie rady. V dejinách, v histórii, v starších rokoch, 90. roky, 80. roky fakticky neexistovali, respektíve bolo výnimočné, aby boli nejaké rokové kapely. Máme dostatok rokovej tvorby, tak to poviem, pretože sú interpreti, ktorí prevažnú časť tvorby majú možno zaraditeľnú skôr do popu, ale proste sú tam pesničky, ktoré môžeme pokojne definovať ako rokové. Aj vysielatelia, aj naše analýzy to povedali. Jednoducho rok je špecifický žáner, ktorý nie, ako tie rádia naozaj nie sú schopné to naplniť. Je to naozaj podľa môjho názoru o tom, že či niekto chce alebo nechce. A keď niekto nechce, tak nenájde rokové nikdy nič dostatok. Samotné rokové rádia pritom hrajú aj slovenské kapely. Pochvaľuje si aj legenda Maťo Ďurinda z Tublatanky. Rockery sú vďační za rokové rádia, ktoré tu ešte pred pár rokmi neboli. Tvrdí, že výnimka v prípade rokových rádií nie je celkom na mieste. Stále to je len 20% voči 80% zahraničnej hudby. Podľa mňa sú schopné, keby chceli, tak sa tu nájdu dobré pesničky. Nemám strach, už nemám strach. Tých pesničiek rokových, dobrých by sa dalo nájsť veľmi veľa. Takže Slováci, nebuďme slabí, verme si. Nerokové komerčné stanice, ktoré výnimku nedostali, teraz musia kvóty plniť. Boj však ešte nevzdali. My v tejto chvíli tie podmienky toho zákona naplňame, aj budeme naplňať vetery a budeme ho 100% rešpektovať. Takisto, ako budeme rešpektovať rozhodnutie rady, ale to neznamená, že nebudeme sa ďalšími možnými prostriedkami brániť. Dnes, keď si tie rádia naladíte, tak už od toho 1.4. mnohé hrajú tú slovenskú hudbu len v tom večernom čase, kde to nejakým spôsobom má najmenší zásah na počúvanosť ako takú. Tlak na hranie domácej tvorby sa bude už iba zvyšovať. Od budúceho roka musia všetky komerčné rádia hrať 25 a verejnoprávne 35% slovenskej hudby. Marek Gudiak, Televízia Markíza.